Týždeň sa s týždňom stretáva a vám, ktorí ste zapísaní na odber nášho týždňového newslettera Týždeň z Inés, už putuje do e-mailových schránok nové číslo tohto newslettera. Dočítate sa v ňom okrem iného napríklad to, že spúšťame pilotný ročník ekonomickej olympiády pre základné školy, potom, ako sme už zorganizovali 6 ročníkov ekonomickej olympiády pre stredoškolákov. Každý rok sa do tej stredoškolskej hlási viac ako 10 000 ľudí a to je super a dúfame, že sa nám to podarí aj pri tej so základnými školami. Dočítate sa ňom napríklad aj to, že sme spustili ďalšie kolo súťaže Econ Quiz. Môžete si tam otestovať svoje ekonomické vedomosti a získať super ceny od Najelektrodomu. V čísle sa tiež dočítate napríklad to, ako by nová, môžeme ju kľudne nazvať aj superdaň pre Slovnaft, poškodila slovenské hospodárstvo a mnohé firmy na Slovensku. Linkujeme tam dva podcasty, jeden z nich sa venuje zisku v zdravotníctve a kolega Martin Vlachinský v ňom vysvetľuje to, prečo skostnatené slovenské zdravotníctvo nepotrebuje menej zisku, ale naopak viac zisku. A v druhom podcaste sa môj druhý kolega Radován venuje téme bankového odvodu a hovorí tam vlastne to, čo sa stalo teraz na Slovensku takým symptomatickým úkazom. Populistický politik si vymyslí nejakú novú sociálnu dávku, sociálny balíček a až potom sa zamyslí nad tým, kde by na to zobral peniaze a potom si vymýšľa svoju vlastnú daň. No a v tomto čísle nájdete aj rôzne zaujímavé grafy, odkazy na ďalšie naše texty a ak sa chcete prihlásiť na odber Týždňa z Inés, kliknite na web ines.sk, v menu nájdete newsletter, kliknite, vyplňte, zaregistrujte sa. Čaute.